Non provo più a uscire su per il resto della scuola del tempo. Ultima scena che si è rispettato tanto, lo devo. Ma in sarà stu che si sta sasso che si è andato a valutare a Cristo. A me c'è una Gesù che dici, lo ci sono canci, lo devo rispettato tanto. Ho mandato subito la canna con me di Gesù. Calavo le tue lettere a te, lo devo rispettato tanto. Ho mandato subito la pista che rimane su sti a te. Ma mare gloria, ma mare lembro, cioè c'è. A me putrà sa mare lembro tutti, Gesù, cioè c'è. Che tutti butti mascheramente. Diamo che di volta sto canale, avevo che scelta che arrasla Gesù. A nafferi che arrasla che scunasla. E vite stai in asla, lo devo. Non riferire a Udicchia, no, e te non sei prossimo di questo, perché c'è uno solo che non riferire a Zatera, a tanto mese. Abito con potuoni in primo, potuoni vedere di questo vecchio. A netto niente, poi c'è una netta gemme, pane mone. Questo non è un mese dopo il pane mone, che ne esacene, gito e solo. A me c'è l'esace, gito e solo, Gesù. Non ho niente, ci sta a me voi, pane mone, mi c'è l'esbrisce che vede, Gesù. Mi ti dà quel mese a tuo uomo, che le dava di nascita giunta. C'è una spritta a cui esci, pane mone, grau, bravo, pan, pane. Vivišuje nešto je svete mene Ježiš. Ja prosim o pokoj nešto ide na tomto mjeste naših srce, ale naših misliach. Amen. Od toho som celku me pravila peniali. Pomni vás, Božena, bratia a sestry. Aj Pavel, to máte pri návke vaše, kde sa si robá vede. A znovu chcem pripomenúť, že dobré dni, dobré časy máme pred sebou. Odielke vás vaše buťa a tam máte teura. Boh bude konať dobré veci v našich životoch. Pre nás to počasta dali ste, tiež aj nasledovať buďa. Potrebujeme tomu veriť a vedieť o týchto veciach. Pre nás, nikdy trefí nás na medikálu. Že si to musíme pripomenúť, hovoriť si to. No, mám je to. Čia české. Nagy mi to, veľmi úplne pamäť, keď ti tiči pri nás. Bo nemyslíš, že Boh dovolí toľko, koľko by si nezniesol. Sáko je na to, vende, vajú so Žezom domov trajú. Každý v niečím prechádzame v našom živote. Ty mi páčia, to veľká, veľká dala buďa tiež a sperda. Ale verím, že Boh chce, aby sme týmto prešli. Vali, čo si tu vás na Martrejo. Niečo nové sa učíme v našich životoch. Si, keď sa ucajte na Marov ministeri, je taký čas v našich službách, kao del najprv si ťa relame. Kde nás Boh najprv chce vyučiť. Utel ti šla tu vali kaj, Boh ťa nedá niekde, kaj udržaného sa si slávala náš, napájka droba. Boh vie, čo je a čo bude. Udržaného dať výsa, aby pekolo tam vači výsa. Boh vie, či vydržíš na tom mieste, alebo nevydržíš. Lede vle si plánom. Boh má plán. Ako do sociálne ti veľa ľomu dopravo li pej. To, čo máš na svojom srdci. Te kres buči lede vleske. Robiť prácu pre Boha. Udržaného peka do pripravoval. Tak Boh ťa na to pripravuje. Jo, odročite lavarisov proti tie vleske. Áno, Boh neurobí niečo proti tvojmu srdcu. Bo mi di kella, ako dosť sa netielilo. On vždy bude vykonávať to, čo je v tvojom srdci. Šuliava ma profesie, keď ti vora vena zadabali treura. Počuli ste už o proroctvách, koľkokrát prišli do našich životov. Mám ich na proroku lidem, mám sa skoro, mám de murilo. Niekeď prorokovali, tak ja už som to mal hotové, už pripravené vo svojom srdci. Teda by vás aj dosvedčí dás, mám ich koru. Lebo mi to prišlo, to proroctvo, a dosvedčilo mi to. A vaj so, žali v rámom, perdal mi, keď ho pekoná da malo trajo. A že nejaký čas prejde, kým sa to udeje v našom živote. A my pre nejaké kanáciami, keď sa odsajte, keď si ti u vás. A ja hovorím, že teraz je ten čas, keď sa musíme učiť. A že nech sa si ti u vás za kaná. A vieš, ak sa budeme učiť? Sa zvrám, ak nás si ti u vás za je knižky, a je pokúra. Bol čas, keď sme sa učili z knižok. A to je Biblia. Z Biblii. Nikde si ti u vás nikdy. Stále treba sa učiť. Ja viem, že na to nie kanáta bolo celé to, ako nám si tu vlastná doma odrajo. Ale teraz prichádza ten čas, keď my sa budeme učiť životom. Prakticky. Prakticky. Sa známe teória. Bola to teória. A kanáta sa má do praxov. Teraz prichádzame do tej praxe. A my čiže sa predalo praxov. A keď neprejdeme praxov. Na štišnú tvoje rekaťe kresko nebudí. Nemôžu ťa dať niekde, aby si konal tú prácu. Konže, ale predalo sa skôr praxov na to pesko treba. To prechádza nejakým praxom vo svojom živote. Nie... Sarbušov. Sestra Verca. Sofia Sarbušov. Verca. Sofia Verca. Môže teda o praxo. Ona teraz prechádza praxo. Sítio, kaj pošaša u ráne, školy. Učí sa pri deťoch v školkách. Vás to si teda o teda. Niečím musí ona prejsť. Na štíšo nám vidia pekoli buči. Nemôžu hneď tam dať na tú prácu. Halleluja. Kade sa vy amere kristiadura a da mare ministerura? Ale my kresenia sme tak podobne v našich službách. Ale kaj keď si dá skôr dokaj tuka mesti kresovať sosky buďa, že ti to trebu? Normálne ho buďi. Ale kde to začalo, že ty si chcel niečo pracovať vo svojom živote? A ty ti robil? V tvojom srdci. Tu rozhodni dá tuka mesti kresovať šavorenca buďi, a aj tam spieka do buďi. Me tam oči buďi, kad ona sostraji sa. Ty sa niekde rozhodla, že chceš konať túto prácu a z tejto práce bude žiť. Tak ona
Preto dosti ma všetka si ťa nedovali. Teraz sú na to ľudia, ktorí ťa na to naučia, ale jak to máš vykonávať tú prácu? A kána, žal si noc svetomech, si to skoro teke res? Prechádza určitý čas, kým sa to naučíš urobiť. Ste žas do teórie, ty si čo si chcem upratodol. Potrebuješ ísť do teórie, učiť sa o tom. Tak bolo dôvať zase vedomosť. Aby si mal o tom vedomosť. To musíte žiadne z pravidla. Potrebuješ vedieť tie pravidla toho. To musíte žiadne z tie responsibility, ale zase na teho trajo. Potrebuješ vedieť, že máš zodpovednosť nejakú vo svojom živote. Tak to učí a veľo prax. A potom prichádza tá prax. A my sa máme ako doca je to tam práve si ďalej. Teraz v tom čase, bratia a sestri. Asi ten nápke sila a všetca je tam veľmi veľa, či vrama veľa tam. Preto hovorím, že dobré časy sú pred nami a dobrý čas. Meraz vím aj výkápe vám veľa. A ja sa radujem a teším sa už dopredu z toho. A my prorokujú tu mege. A ja vám prorokujem teraz. Sila a všetca je to tam tu mege. Že je dobrý čas pred vami. Sa nám do praxov. Ste v praxe. Sme praxovali noska, ale Milan Juriči. Ja som praxoval u Milana Juriči. Profesionálne, to som taký. Profesionálne som utieral kľúče. Si ti len profesionálne, Karol. Profesionálne som sa to naučil. A kedy Marika na žena vyhova sa to toho? A doma niekedy sa naučím, viem aj riad pomôcť. Marika. Niekedy. Tá žena ma gaví. Keď mi to vyjde. A na zima čaj to. Keď mám čas na to. Ale to máte prinačia české sila a všetci aj tu nám dva mende. Ale chcem naozaj povedať, že sú dobré časy pred nami. A my si tie vychádzajú si a dva mende. My musíme hľadiť na to, čo je pred nami. Najsou vychádzajú si pálal. Nie na to, čo je zadu. Keď my to bolo sa mňa tedy kasa. Lebo vždy, keď sa budeme otáčať za tým, čo je zadu. Čo je duva starý bar. Môžeme sa stať ako kameň. Keď duva starý bar. Staneme sa kameňom. Dáš vás sa pekám. A zostaneme na jednom mieste. A žala teda Maro trajo. A odíde náš život. Halleluja. Žala teda Maro. Raduj nos. Odíde naša radosť. Halleluja. A dnes, koľko robím dám pár, co si vyfrl maškaru pača mos, tak je to vyfrl maškaru vyky mos. Minulý týždeň sme hovorili o tom, čo je rozdiel medzi vierou a medzi tým, čo vidím. Ka na píras pača masa. Keď chodíš vo viere, tak na píras týde vyky masa. A keď chodíš so svojím v tom, čo ty vidíš, podľa toho, čo vidíš. Halleluja. A dneska máte orbinál, co si difrl maškar upáča mos. A dnes ste mohli, čo je rozdiel medzi vierou. Ta maškar je nádej, maškar je hope. A medzi nádejou. Co ste teda len máte orbinál a kanak? Prečo chcem o tom teraz hovoriť? To som to duchu si teraz mám je. Duch Svetý mi ukázal. Čo je český a mentro vulta veľ, je prižali moc na doma otrajo. Že my potrebujeme mať poznanie vo svojom živote. Teď na nás to rozdielí nás. Co si páča môže, co si nádej? Aby sme dokázali rozdeliť od seba, čo je viera a čo je nádej. Kto asi druhý, to je Liva Bajura. Sú to dve rozdielné veci. Nájdej mať syn, nájdej mať bary. Nie je jedna väčšia, jedna menšia. On keď nekde tanec ľudí. Tieto dve veci spolupracujú. Sasa vám ti otrávok, keď ľudí dá nám do varisos, rúči sa, zaj páča sa, zaj pene sa stúke. Me páča mi je dnes. Kako tak, ako vašova pia. Stalo sa ti niekedy v živote, že sa modlil a modlil za určitú vec a hovoril si, ja verím, že táto vec sa stane. A to si tášol, tej tiež, má si barba čo moc. Ja mám veľkú vieru a ja verím, že sa to stane. Keď je vás pre mága, šla ste padol. Stalo sa to, mne sa to stalo. Ľudí nos? Modlil som sa. Sazma páča moc? Mal som vieru. Vyčiali vás o fruto. Ale neprišlo ovocie. Co ste? Prečo? Keď prečo nos mám, kde opáča mos? Lebo som si prietol vieru. Taj nádej. S nádejou. Halleluja. O difference, co si máš, kde opáča mos? Rozdiel medzi vierou. Co si? Taj máš, kde nádej, máš, kde hop si. Rozdiel medzi vierou a nádejou je... Keď na páčas. To, že keď veríš... Však keď opäť tu kia kaná. Sa ti to môže stať teraz. Pri tom čase. Pri tom čase. A kanáš, aké dobe tu keď? Teraz sa ti to môže stať, keď veríš. Deka si tu nádej. Ale keď máš nádej. Kudu vašo, aké tu kvinke. To sa ti len ešte stane. Kudu nie, keď to bol tá veľa. To ešte len má prísť. Na to ti nás ľudí. Na kým, keď má tam na ten aké lepe nádej, hop. Nie je to zlá vec a ja nemyslím si, že ako hovorím proti nádej. Keď Biblia skýla, mne to bol tá veľa nádej a mne si nádej. Lebo Biblia píše, aby sme mali nádej. Halleluja, co si? Pána kováte penál. Koto sú šinají moc siante páča moc? To zaslúbenie je skrze vieru. Najmusia je tá veľa sú siante nádej. Nemusí byť v nádeji. Kde je páča, je tá doma. Koto sú
Kodoso si andou pačamos, ušinajmos zaslúbenie. To zaslúbenie, ktoré prichádza skrze vieru, tak a napredem, keď sa načúru disto andou ti ho pačamos, keď tu pačas. Jak som povedal, že keď ty sa modlíš vo svojej viere, keď tu pačas, že ti veríš, Však keď to tu vyjde v tom momentu. Tak ti to môže stať nie v tej chvíli. Tak a napredem si ma ich nádej. Ale keď hovoríš, mám nádej, si ma ich hov. Že mám nádej, tu či kodujem, keď to bude až obdobie. Tak to sa len má stať. Lebo sa máte na tú ľudistu. Všimni si, keď sa modlíš. Sa na ľudistu. Jako sa modlíš. Keď zdeľujem, nebý zima, keď tu ten mám si ich nádej, alebo či ten mám si ich hov. Hovoríš, Bože, ja sa nadejam na teba, spolieham sa na teba. Mieka mama, ako rád ty sa z ťa rezles. Jak sa by si teraz uzdravil. Nádej znamená, ako len keď to uzdravil. Nádej znamená, že to má prísť. Ale tá návies, aj ča tiež a dnesky, Kanak mi pačal do nabezu sosku, tu aby sa sa stol. Ale keď prichádzaš a povieš, že ja verím mene Ježiša, že tu budeš zdravý. To je prítomný čas. Je to v prítomnom čase. Kudu keď bol pia Kanak. A tu sa deje práve, v tom čase, teraz. A nejaký diferenco si máš tak pačal moc, máš tak nádej. A ešte rozdiel medzi vierou a nádejou je. Keď pačal moc si Adama Rojlo. Že vieru máme v našom srdci. A Kanak dokázal mnou tu na nikoho. Do Rímanom 10, 10. Kaj si upačal možno tam všetko? Kaj si listy ustredne, ale si adresa, kaj by šel? Kde prebýva viera, kde sa nachádza viera? Adamare Kurno, Adamare Šero, Adamare Buke? Naši bohák. Kaj si, valika si teď raz, kaj si a mare upačal možno? Musíme veriť, kde je naša viera. A teda veľa Amričil upačal možno. Odkiaľ vychádza tvoja viera? Kešajka veľa viera, Adamare Šero. Lebo môže prísť aj zo srdca, z vámi. Rímanom 10:10. Rímanom 10:10. Rímanom 10:10. Lebo srdcom sa verí na spravodlivosť a ústami sa vyznáva na spasenie. Lebo srdcom sa verí. Katara veľaví. Odkiaľ vychádza viera? Andamarojilo. Zo srdca. Opačo môžu bešiel Andamarojilo. Viera prebýva v našom srdci. Budú práve čisté pačia sa Andamarojilo. Brat môj, keď budeš naozaj veriť zo srdca, aká sosku ľudí sa, tak čokoľvek sa budeš modliť. Sa veľa veľa ti rojlo. To, čo vychádza z tvojho srdca. Tu si tiež anesky, kudu pače mokré do toho momentu. Musíš vedieť, že tá viera sa stane v tú chvíľu. A šiel sa tu, keď ľudí dá, a dávali sos, tak pače dám, čo a české sa opače mi sa stú. Bo, kudu, šuštil, také auto, ktorý... Aleluja, zapomne to. Keď ľudí dá do Varisos, tak a nepáčem dá mne Tirojlo, keď ja si vlastne podol. Že sa modlil za niečo a tak si uveril vo svojom srdci, že sa to aj stalo. Čím páčem dá mne Tirošero? Neveril si ako skrze hlavu. Te páčem dá mne Tirojlo. Ale uveril si v srdci. A či na vám tu sám, tak si na momentu až si vlastne podol. Ani sa nezbadal, za chvíľku sa to stalo. Mám ti kodol až si vlastne motivať. Mne sa to veľakrát stalo tak. Tá narodinosť, čo Česká, sa bejuje pre narodinosť, aj nás potom bolo pačenosť. Lebo boli hodakrát veci tak, že keď som sa modlil a moja viera tam nebola prítomná, či až šlo ste kanči. Nič sa nestalo. Sa sa to chvíli nádej. Bola to len taká nádej. Mne by zima, keď od toho by jednoká do tých kerel. Ja sa spolieham, že Boh to dokáže spraviť. Je vám tu by nisto, keď sa. Bože, ty dokážeš urobiť všetko. Nešúval sa na tie vás. Ja vkladám všetko do tvojich rúk. Nesím niek. Či nepokornivo si mám dať tuto, sám ti je vás šulo. Ja som pokorný pre tebo a dávam všetko do tvojich rúk. Ale o to čítam tak, kado? Ale o tom to nehovorí. Bolo to nejaké, kado sa páte sa, kade táš obe duke. Boh hovorí, tak jak uveríš, tak nech sa ti stane. Kado sa si ani ti rojlo? To, čo máš vo svojom srdci. Kado dávam ti rojlo? To budeš mať vo svojej mysli. Tak kade vytraj sa. A podľa toho aj budeš žiť. Pala kado vypchyne sa. Podľa toho budeš aj chodiť. Pala kado vyvorbi sa. Podľa toho budeš aj komunikovať. Prislovovať svoj kado všude na od... Čo na srdci to na jazyku. Kado za nás. A čo čo mám kado? To je pravda. Ak máte finálky, upáča moc, kaj si andam arojilo. Chcem povedať, že viera, ktorá je v našom srdci. Slovakická urba si nie je statická. Romani urba čili teda kaula. Čili pár ľudí, na? Pár ľudí, jo. Čajú veľká tiežný znam o Romanes. A má upáča moc, vyhľadte pár ľudí. Naša viera sa dokáže meniť.
Bilo te barul, a bilo te țin eu. Ukaže rast, a i se zmenšil. A ceam pe la veske. Vedite tomu. A ceam te povedal, că noi tu mali preo, că te lukno na kovle, smatele. Cetili se sa už nebili taki slabi, taki nisci. Vai so, satrna, satrna trușalosa. Neče, ako keď si smetný. A chyba zemlí kopaj. Chyba ti voda. A ti si mi kilo pačamos. Tak ti niekedy aj tvoja viera. Kilo pačamos je barul. A tvoja viera môže rast. A si klázame samo čačezmi, ktorá je nás pekali tu. A musíme si dávať pozor, že pokiaľ žijeme na tejto zemi. Te a vás do pačamos. Aby sme zostávali vo viere. Tady moment to šaj pereza vňa do pačamos. Lebo v obeom chvíli môžeš vypadnúť z viery. Dakde by tu, keď tu sám ty sa ozdravil, kedy sa ty to ľus. Nemyslíš si, že ty si taký silný, že sa tomu dokážeš postaviť. Dakde, keď tu sám ty sa ozdravil, keď tu by sa sa tiež aspedal. Nemyslíš si, že si tak čistý, že ty všetkým prejdeš. A tu sa ty sa ozdravil vlašom a nuž. Alebo ty si taký dobrý človek. A mňa to nie, či by nás teraz skončí. My z nás samých zo seba nedokážeme urobiť nič. Sasok je rastian da e milové dobrosti. Všetko, čo dokážeme, je z milosti Božej. Kotekaj to ja sa mám do milové dobrosti. Tam, kde teraz stojíme, sme z milosti Božej. Kotekaj tu nebe, čo sa mám do milové dobrosti. Tam, kde vy teraz sedíte, je z milosti Božej. Najsakom neskomibach. Nemá každý toto šťastie. Budú mám šasi kúkať, nie? Veľa ľudí sú oklamaní. Budú mám šťastie, ale rád ľudia, keď čišujú teba o Kristo. Veľa ľudí je vonku vo svete, ktorí ešte nepočujú o Ježišovi. Mňaká na tom, ale chcem, ty si ťa rápal, pačo moc. Ja chcem vyučovať dnes o viere. Pala Biblia, pala Urbale do Vlesky. Podľa slova Božieho. Te barola mám, pačo moc. Aby rástla naša viera. Na te cíňo. Nie, aby sa zmenšovala. Biblia prijaká mám, pačo moc, barol. Tá našu názvu Urbale do Vlesky. Biblia hovorí, že naša viera rastie skrze počutia Božieho slova. A mám pak tenom ščipa roka na tvoje soha ťa res. Naša viera nerastie vtedy, keď tiba niečo cítime. Keď máme feeling pa ľuďo. Lebo naše pocity sa menia. Na malo toho ščipa ľuďo. Urbale do Vlesky ščipa ľuďo. Sa nemení a slovo sa tiež nemení. Čipa rámi kráva soha ťa res, kodú najmyšto. Ja nehovorím, že keď niečo cítiš, že to nie je dobre, nie je správne. Víme, hatia, víme, bo tiba na hatia rámi prezidenca A ja keď cítim prítomnosť Božiu, keď sa ma Boh dotýka, ako na teba zdalma, keď sa ma Boh dotýka, má keby čo? Je mi dobre. Vás dve bude duchu ko duchu. Pozdivuje to mojho ducha. I kal čela, čo si odiel. Vidím v tom, nejaký dobrý je Boh. Takže má rúpa ťa moc najstatickýho. Takže naša viera nie je statická. Pár ľuďov. Naša viera sa mení. Ať je pár ľuďov. Preto sa mení. Keď pre nás na nekade ľuma. Lebo žijeme v tomto svete. A kránko mám taký novazomek, ja do príslovie 4:23. Prečítajme si z príslovia 4:23. Co teda zo šalom? Co treba nás taký raz? Čo povedal šalom? Čo máme spraviť? Šalom bol zanikol sa, musel zo šalka teda David. Šalom bol synom Davida. Príslovie 4:23. Ať ho muža bol sa, neviem, ale už. Bol veľmi múdry človek. Barvalo. Bol veľmi bohatý. I sa tam zlej skotrajo. Je to veľký bázeň, do veľkého rešpektu dá. Mal vo svojom živote Božiu bázeň. Tázi robil dátle, skôr sa sa zves. A preto mu všetko Boh dal to, podľa toho, čo mal. Vláte pesko ľudí moc, mám vás dielo, mám dema. Sorry. Ekči. O Šalamún sa zmanúška je pesko ľudí moc, má glas, kde je vlestár, kuď ja verí moc. Šalamún bol človek, ktorý pýta múdrosť vo svojej modlitbe od Boha. Keď si má 17-18, keď som mal 17-18 rokov, ty ľudí, keď ti kangerí slovo života v Galanta, chodil som do zboru slovo života v Galante, do te som celé riade žalinky a vnky žana, Boh mne ich požehná, Kyrosko tako tak Kyros. Chodil som tam do zboru, odtiaľ som prijímal. Kotera Vila Mavri. Odtiaľ sme aj vyšli. Aj Koteka Dekva pričoval z Variko, čiže na konca taká na Kuka Domas. A tam niekto kázal, neviem ktorý teraz. Tak aj pre dáze kľúči, keď tie ľudí na zemňa, tak od odtiaľ vás, kuďa verí moc, zarušala moc ľudí, tak stáva sme už aj na špekulátor, aká sám kuďa verka, ale máme múdrosť, aby sa boli sopera sa tam malo trajo. Tam on povedal takú vec, aby sme sa modlili za múdrosť, aby sme prijali múdrosť, že za čokoľvek budeme robiť, čokoľvek budeme robiť v našich životoch, aby sme boli múdri. Ty ma ste sa opovárkova, kde lep, kde ja vidia rodinu osud, taká to zjeba. Ja som to bol taký pozbudený a modlil som sa doma. Pena, kde vám, kde vám, tá vám, keď ja veru manuška, ešte aj tia ruky na borbaky, taj čate si manuška, ale tedy kenke, tu sa modlil, kde zgodia vermo. A rodinu zaj, tu žinosť palakalo.
Ja som sa hneď začal za to modliť. Stále Šalamón sa rodila. Ja som sa modlil Šalamón, tak som sa modlil aj ja za múdrosť. Sa žal zo sajtu ma Fedriza, ma Fedriza hať aj rádi vorbáte. A čím ďalej, tým lepšie rozumiem slovu. Ale táto solem, aj solem vytúme, aj sakon na mende. A to, čo som prijal, a to, čo príjmate aj vy a každý z nás. A to si za tie glória vedovesky. Je to všetko na slávu Božiu. Sátor bu nás tešilo z tej glória vedovesky. Všetko musíme dať na slávu Božiu. Takže najpa má robári má pra nága menovali so ty si kavázami. To nie je na našu chválu, aby sme sa niečím ukazovali. Halleluja. A vy, ja vás do Kristovej štár, píšte tým. Na to všetko, čo treba strážiť, stráž svoje srdce, lebo z neho pochádza život. Halleluja. O Šalamón ten dá stela sama pomáhať ľudu. Šalamón povedal, aby sme si dávali pozor na naše srdce. A zvíte nám tie týdok, páte malých sekúndov vyšaj žalka. Preto hovorím, že tvoja viera v jeho sekundy môže odísť. Pre cíltek nasúpajú do Amaratého. Stane sa niečo zlé v tvojom živote. Ty skáš si ho delu. A ty povieš, kde je Boh. Či som schodol naj. Žiaľ mi Boh nie je. Tak vlastne tu páte mu. A v tú chvíľu odišla tvoja viera. A nech sekunda. Tu sekundu. Záleží o samú kráľu, ti ľudu. Záleží, čo si pripustíš do srdca. A niekde je zbúd, bavi Roša Vena do Marejve. Bejo mňa môžu prísť veľa vecí do našich srdc. Tu si ten samo som, keď znam de. Ale ty musíš si dávať pozor, čo púšťaš do svojho srdca. Stela som mi sama, čo čo praletne na tej chvôli. Musíme si, bratia, si dávať pozor veľmi na hniev. Kana keď zdele chvôli. Keď začína hniev. Musíte, že nesali kristiána víme. Ty musíš vedieť ako kresťana ja. Keď chvôlia veľ. Že hnev prichádza, ale nedovolí, aby zostala v tvojom srdce. Každý deň nejakým takým rozhnevaním prechádzame vo svojom živote. Ale musíme sa vedieť kontrolovať to. A dýča, so keľo odvel. A pozri, čo robí Boh. Odtelku, keľame. Boh nám dovolí. Dávajte sa vycholi pomáhať aj ho. Boh dovolí, aby prichádzal taký hnev do našho života. Na odtelu šurku vycholi. Nie Boh vkladá ten hnev. Boh vrým ukeľ. On je dovolí, aby prišiel. Boh vrátil právo odvel sama. A on je tak zvyšky a dáva pozor. Vycholi. Co hnev. A ten hnev, ktorý prichádza. Teže neste kontrolizovať, teže neste. A vesko doma ruška je, že nesate i práco vyslasa. Ty si vedel kontrolovať a vedel, jak pracovať s tým hnevom, keď prichádza. Ty sa neste šudezla, ty v toho zbytia, ty žasne ti čanga. Ty si dokázal odhodiť od seba ten hnev a ísť na kolena, odpustiť. Ako to čistite sa urokal. A to sa nenaučíš, bratu a sestro. Čiže sa predal. Kým ty neprídeš. Ty žas sa predal, kadlo. Keď týmto prejdeš. Ja nesa sa predal. Pochopíš, čo to je. Utýva 2013, kako Jesus pašol, kako bieliste keres. Taká na veľa mende, kato sa ho príčo nás, ale maj pare si. Veľakrát kážeme o takých vecach vyučuješ, ale keď to príde sám na teba, tak je to už ťažšie. A vás akaj hľadí nás ne národosť. Prichádzame, karháme národ. A či ty krás mám aj teda. A nehľadíme do našich životov. Čiže nás to sťanda varíme. Nevieme, čo máme v našich srdciach. A si sako dajte háraka na ušta zvítome a vypaj sa budú, že nepráváme peňale. Preto každý čas, keď ráno stávame, bratia a sestry. Trbu nás tie, skúmať nás a marile. Potrebujeme skúmať z rána naše srdcia. Co si nám marilo? Čo je v našom srdci? Potrebuješ pozrieť sa, čo máš v svojom srdci. Kanára, ťaži vidí, kanára, pre nás žaste vidíme, co stáža skôr vyskáme ti ľudom? Prečo sa ideš modliť svojmu Bohu? Viete, to mám vás vesta Pariso. Len si od neho niečo vyprosiť. Sako, kde ste ma ľudí, že ja zvykne, keď som tam mali jeso si. Každý deň, keď prichádzaš do modlitby, tak potrebuješ sa pozrieť, čo máš v svojom srdci. Treba tiež, zvare som povedal, aby ti otvajom. Celý deň niečím prechádzaš vo svojom živote. Asi, majte tie zíka na ráte žas, preto ste paško studie. A vždy aj večer, keď si ideš žvahnuť. Rudina mám do jedného mesta, ty si kalotujka, ty korkoj.
Co si sa úplne by molilo, kam sa až čas proti chodí? Modli sa, aby Boh ti ukázal, čo tam máš o svojom srdci. Ale aké Biblia skýlí, tam telá sama te Marie. Biblia píše, aby sme si dávali pozor na naše srdci, aby sme si ich strážili. Ty kudo sa vám da Marilo? Lebo to, čo bude v našom srdci, kde je vykýraza, podľa toho budeme aj žiť. Kan ja tiež vás som manuž Barisár, vás sa rozhodí dať, to vás sa kerovali, keď sa trajo. Keď si videl, že človek sa rozhodol niečo robiť vo svojom živote, ty máš del kato kola, tu kola ty ardeles. Tak počuješ veľakrát, že to henty a henty ho pobláznili k tomu. Zmanipulovali deles. Oni ho zmanipulovali. Si je chcem, ale kodo šaj bol buči. Môže byť tomu taká nejaká pomáca. Ale ja sa dám, kodo je manu šesť, obávaj sa ste sa tam nejlo. Ale už, ja hovorím, že už predtým ten človek niečo už musel mať vo svojom srdci. Či ho by tak hovorí? Aká sa skôr rozhodnutí o manu šterná do pesto trajú? Nehovorím len o hnevi, ale o hoci ktorom rozhodnutí, ktorý človek spraví vo svojom živote. Kodo sa tam nejlo, a kodo vyľa lape? To má o srdci a podľa toho bude aj žiť. Halleluja. Na ženské upače mosia na Marilo. Keď vieme, že vieru máme v našom srdci. Kaj si je nádej, hop. Kde sa nachádza nádej? Hop si na Marilo. Nádej sa nachádza v našej mysli. Katka. Tu. Upače mosi, katka. Viera je tu, v srdci. Tak na upače mos. A naša viera. Tedy učia Marilo ďasa. Spolupracuje s našou myslou. Tak tady to vnútal, i keď ty kerel vúči, ty ďalšie basa. A tvoja mysel potrebuje spolupracovať s tvojim jazykom. Tak tu učíš aj pre dlhého to. A potom sa to môže stať. Keď by to kána akceptíš, že Kristus prvý myšle, sam bol narazol. Keď prvýkrát si prijal Ježiša. Potom je uveríš o svojom srdci. Hovorí, uveríš o svojom srdci. A vyznáš ho cez svoje ústa. A vyznáš ho. Preznáš. Vyznáš. Keď si pári vúči, som tu vyznávali, som ti otrajil. Tam je veľká vec, keď ty vyznávaš nad svojím životom toto. Kto nefej, keď by to nejaký iný názor, keď vás prehlási nás, pán Mare Krajo. To nie je len tak, ale veľa práci len tak myslíme, že keď niečo prehlasujeme nad svojím životom. Kto si zo? Ale v tom je sila. Ty šli do pastor Pioka z vás, tak to mi pamätali ma. Si bari zo, ale kto sú tu tretí, tak je domový. Pravda, veľká moc v tom, čo ty hovoríš cez svoje ústa. Ale nechá sa to Židom, kde šu jede. Židom 11.1. A viera je podstatou toho, na čo sa človek nadeje s presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. A to ľudí, nadávame tu koho koho. Toto sme čítali minulý týždeň. Takže Marofa, čo môžu sa veľa na Marojlo? Takže viera, ktorá vychádza do našho srdca, Anda Marojlo, ale ľudí, ktorá vychádza z nášho srdca, spoluúčinkuje, ktorá ľudí, a mara nádeja sa kaj silne Anda Marojlo, Anda Marojlo. Spoluúčinkuje z nádejou, ktorá sa nachádza v našej mysli. Tak, a dojke si tu prehlásiť. To všetko ešte ti potrebuješ prehlásiť. Ande rodimos. V modlitbe. A tu čiš až obi duke. A vtedy sa to môže stať. Vtedy co si rozdiel máš kade čačiť, máš kade páča most a máš kade nádej. Ale naozaj, jaký je rozdiel medzi vierou a nádejou? Si že veský kam tu páča za mňa ti rojilo? Musíš vedieť, že ty vieš zo svojho srdca. Sa je snúša uroka na veľká nepesko dať a mám veľa stávali so. Tak ako malé dieťa, keď prichádza k svojmu otku, ja prosím ho o niečo. A ho dá veľmes. A otec mu to dá. Tak dnes ste páča zvýtok na veľká ti rodel. Tak potrebuješ vedieť aj ty, keď prichádzaš svojmu Bohu. Ale ho dá teda stáva sa rekša ura. Boh povedal, že sme boli ako deti. Ho dá keď ma bari buďa máš karne, tie pravda teňové, ne páča ura veľské. A Boh bude konať veľké veci, ja tomu verím. Mám si nádej, kato je ťarba. Ja mám nádej tu, ma to ešte bude. Tež aj sa nesom spáčala kana. Ale vieš čo, verím teraz. Kto si ja kana, prítomný čas. To je teraz, v prítomnom čase. Zazvali som praktické pre to, že mohlo trajiť. Že niečo prakticky prechádzame v našom živote. Keď teda žas sa praktické, praktik, som si normálne. Lebo keď neprejdeme praktikou. Čiže ma sa také razkody vúči sa obrátva vende. Tak nebudeme vedieť vykonovať tú prácu, ktorá má prísť. Mám keď proroku na prende, tak vy ho mi vám predať vám, keď vie, či až u pastorov predala kandidáky. Nie, proroci aj Milan mi povedal, že ja nezostanem pastorom tejto cirkvi. A my že napadlo. A ja to viem. Ale momentálne či zaoberieme, ako dole sa soha volá. Ale teraz momentálne sa nezaoberám tým, čo bude. Sú si aká nákoca je to. To, čo je teraz. Či zaoberali, ako dosť sú si palal?
nezaujímam ani to, čo je, nezaoberám sa tým, čo je za mnou. Ale som sama kanastery kas. Ale musíme sa hľadať, musíme pozerať na to, čo, v čom žijeme teraz. Opačo mocne da margido. Viera je v našeho, naše mysli. Naše mysli. Buti varvari so pač, sia pe nádej, aby si nás nejaký šerášov pekadu. Veľakrát máme nádej a očakávame, že to sa tu môže stať. Dináme kriku do pača moc. Ale nemáme v tom takú vieru. Tak učí šerášov pe. A preto sa to nedieje. A my si tešu vás po tamaru pača moc. Potrebujeme tomu priložiť našu vieru. Kan si pača moc, zašu pe, tak my preto tu varí kon, sako kon si kateka nebo vaši ospetu mi bovať sa pisalo. Ja verím, že každý z vás už sa vám tu niečo také podobné stalo. Keď si nám ste urobili nás mali svedectva, sa košia tieto vás dalo testimony. Keby sme každý mali hovoriť svoje svedectva, tak by sme mohli hovoriť svedectva. Tak ja mám rúfala, ako náš. Aj náš brat je vás, vaše. A ja ti urobil vám tie testimony, pre nám tu mi vie radujem vás, prosím vás. Včera mi hovoril svedectvo, ja som sa z toho radoval. Samo del by hľadky hľadky mám všetko na nedosť peste. Jak Boh dokáže vniesť jedného človeka, priniesť ho k sebe. A my čiže nás je to vždycky boli? Presne sa si, sa so kerovoj. My nevieme čo, jak Boh rozhoduje jeho mysel. Vyžiká a dá sa zo toho takáto tvá. Pozri, až sem ho priviedol na toto miesto Boh. Ale vajka sa zo zek nádej. Ale niekde sa nachádzala tá nádej. Kana sa zo kere. Keď bol ešte doma. Bol by zjela späť. On sa spoliehal. Podiel. Na Boha. Podiel a dá sa skaté. A Boh ho sem priviedol. Čiže načíhanila, keď je skatelo, aby bučilo, aj zakulilo, aby si kere. A už pracuje a za chvíľku si bude bývať sám. Halleluja. A my žene som pačal. A ja verím jednu vec. Ika nám už čať jesť do pesko trávoj do leske. Že keď človek naozaj odozdá svoj život Bohu, všetko predbehli ľudku kolem, co si píš bežali kangeli. Môže predbehnúť aj tí, ktorí sa nachádzajú 20 rokov v cirkvi. Kadu všetko je dobre. Toto sa môže stať. Odrbili také i páze Boh. Boh dokáže nemožne. Halleluja. Keď si ja mali ľudčať jesť do nové do leske. Keď máme vydané naše srdce naozaj Bohu. A malo pačamo šadu efektorime. Naša viera môže byť ovplyvnená. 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 Co sa šadu ovplyvnené? Čím môže byť ovplyvnená naša viera? Co stará malo pačamo žartý pre? Prečo naša viera ide dole a zase hore? A vedem kázal do Abruno Tesalonicky. Prvé je Tesalonickom. Tesalonikom. Tesalonickým alebo Tesalonikom. Tesalončanom. Tesalončanom. Vaše kľúčali, keď sa vám nekde, vaše vrami. A Bruno Tesalonický, pánš o kto? 5. kapitola, 8. verš. Halleluja. Vaši, kde sa sa vám nekde. Dobre, času máme pred sebou. Prenatúme niečo, čest. Pa skúte v Roma, nikým nás odpovedli o pravdy kvôli kvangeli. Za krátky čas uvidíte, čo sa bude diať tieto cirkvi. Naša sa bude diať do pravda teda. Keď zostaneme v jednom zmyšľaní. Keď krása je paša averesté. Keď budeme držať jeden s druhým. Da veľa máš teda mne fellowship. Keď budeme mať spolu vzťah. A keď dá sa im treba, malo treba sa pekám da nedele do veské. A keď každý jeden odozdá svoj život Bohu. Vare buča prede na te. Veľké veci sa udejú. A bolo Svetlo Ducho šajatú, či manifestovalo, pre maškara mi to maja bud. Príďte Duch Svetý a vtedy sa môže manifestovať viacej. A malo šajatú napríklad do tam. Ľudia budú prichádzať na toto miesto. A bolo aj voľké vidí cerne na bevalo palikate. Budú mať hľad, lebo stále sa budú ťahať naspäť. Halleluja. Radujú nejprúme. Radujte sa. Desite a veľpa malo pača mozi kovorí. Ale musíme mať na našej viere takú ochranu. Da vás je pevný vám to del. Aby sme mali boli pevní v Bohu. Teda žas sa nebalo tvrdil. Aby sme nechodili podľa toho, jak vietor fúka. Teda vás dvojmyselní. Aby sme neboli dvojmyselní. Veľa menej gindo, kaj pal Boh mali dolesky. Aby sme boli jednomyselní podľa slova Božieho. Halleluja. Ale my sú silní dňa, buďme triezvi, oblečujúci pancier viery, lásky a vezmúc za prvú nádej spasenia. Halleluja, pravotenia, ktorá je nás pekali tu. Bratia a sestry, žijeme na tejto zemi. A už máme aký katero. A diabol sa ešte stále nachádza tu. A už máme katero. Diabol je tu. Nám by si nás pekali. Nezabúdajme na to. Ja nás uvesie to, keď môj si cari levo. Poznáme ten ver, že on je ako levúci rev. Levúci rev. Levúci rev. Môj pirel aj rodel kaste chal. On hľada, ako by mohol zožrať.
A rodil kristianom je čačikáne. A rada skutočných kresťanov. Náka si teď volá nau kristiánu. Nie, tí, ktorí majú menovku kresťan. Díka je manifestácia ve Svetové duchovský. Ale kde sa nachádza manifestácia Ducha Svetého. Práca Ducha Svetého, vúči Svetové duchovský. Práca Ducha Svetého. Tam hovorí, keď to sú to duchov, keď to sa pesky vúči. Keď on vidí, že Duch Svetý s tebou pracuje. A veľa aj z malota a kolotu. Prichádza skúšať ťa napadnúť. Halleluja. Napak tu. Nedovol mu, aby ťa zlomil. Námitku, tak ťa môžete preotelej. Nedovol, aby tvoja viera padla. To môžete do tej kovery, keď tu te. Potrebuješ mať ochranu nad sebou. Obreci pance, viere, lásky. Co si pancieri? Nikla, ako do vojako, co si? Čo je pancier? Tak kášol, ten nákoľ, to je pancieri. A sa dáva takto. A socha na nilu. A čo chráni ten pancier? Amarillo. Pancier chráni srdce. Potrajava rúna do Amarillo. Život vychádza zo srdca. Tu kardina tam strážte si svoje srdcia. Tam sme čítali, aby sme si strážili svoje srdcia. Tránuka schulí. Aby sme nedovolili prichádzať hnevy. Tránuka žiarlivosť. Aby neprichádzali žiarlivosť. Tránuka z podozrenia. Aby neprichádzali podozrenia. Vy tam vente, vás dajte šuda stávali. Aj keď prídu, aby sme ich zobrali a vyhodili von. Najbez ekanáve. Nie je hriekom tým, že prídu. Najbez ekanáve pokušenie. Nie je hriek to, že prichádza pokušenie. Obez ekanáve, kredo skote. Hriech je to, keď to tam dovolíš, aby si... A keď si to keď ľahostajne, kodo. A keď ti to ešte ľahostajne. Veď robí nás tie lázate všude, tak... A sašku je zavrý, kráža späť je čerba, a mám isto, keď to bude obesta. Potrebuješ to dať preč od seba, jak to dáš preč, keď ideš na kolena a prosíš o odpustenie. Čo čest? Te by ste respevali sa osky chvôli... Na to, aby si zabudol na nejaký hnev. Tak a aby stres povedal sa s tých chvôli. Keď zabúdaš na nejaký hnev na niekoho, keď sa hneváš, zabúdaš na to. Keď je najhor tu, je to dá. To ešte neznamená, že si odpustil. Vylazí cíli v ráma a utiši dá spobajú. Prešiel nejaký čas a tá vec sa utišila. A ty na to, keď je tu sa rába, a pa toho ťa vždycky tu je to dá. A ty si možno povedal, že už si odpustil. A ty chánko dole má už nie, za toho má už nie. A už si videl potom toho človeka, alebo tú ženu. A mala by sa šúriť na deves. Ale by si vrazil môž do neho. A to si praktické, som tak nemám pepel. Toto už je praktické, čo sme už prešli. Ale s tebou by nás praktické buďa. Potrebujem hovoriť o praktických veciach, ktoré by sme už prešli. Lebo ty nám sama nekoli v rámach na oddelovali so veľame pedla, tedy kaské sikodu. Najfej od bali som vodný kodova. Ja hovorím, že je čas, keď Boh nás preberal takým spôsobom, aby sme videli, že sa to deje. Menú činnosť devno, co si, co to nejde? A ja som sa modlil a hovorím, Bože, čo je, čo sa deje? Súka do sávraka na pamäte, teda je tam geník. Čo je to, čo prichádza na túto cirkev? Odel ten jeho, odel, teda tam bol súto duchom. Odel kamerová sa ty si ťa rávame. Duch sa tým povedal, duch, že Boh nás chce niečím naučiť. A duch teda som nikde učí. A on mi povedal ešte jednu vec. Je môj žalám dva mene. Že on ide pred nami. A nás sa teraz. A nemáme sa báť. Odel sem va tute. Boh je pred tebou. Halleluja. A si penal, i keď si tu sa odel. Preto hovorím, keď je s tebou Boh, sadili sa tiež a späť veľmi ľudia. Všetkým prejdeš vo svojom živote. Ty dáva to, keď háres. Aj keď ti bude ťažko. Odel si tu sa. Boh je s tebou. Halleluja. Trebu nás teraz sa mi do pancie, viera a láska. Opačo most, tak máme most. Potrebujeme si vzať túto pancie, viery a lásky. Chránila, ktorá je tak urele, duž má norský kamen pomarujlo. Ktorý nás bude chrániť od útokov, ktorí prichádzajú na naše srdce. Sestra, kriedka, ale my sú silní dňa, buďme triezvi. Sestra, kriedka, na tejto stúre ťa hára uštes. Prečo? Lebo keď ty ráno stávaš, ale nebudes. Prichádzaš do nového dňa. Co tu žene sú zase predal, bude kies? Čo ty vieš, či máš prejsť v tom dni? Ste pre auto, kde putí. Musí ti povedať jednu vec. Odielky, ale dve si plánu, keď ti dotrajú. Boh má plán pre tvoj život. Je milý dužmano si plánu. Ale podobne má aj diabol. Plán pre tvoj život. Sako deska na plánu ušil tam do návodu sovskú vedy otrajo? Vždy keď rušíš ten plán menej Ježiša, ale kde zavel, kao už mal parkeru peských plánov. Prichádza zase nový deň a zase nový plán diabol na tvoj život. Vždy sako deska na ušil zde hára. Preto vždy každé ráno keď stávaš. Nejde o pancier. Príjmi ten pancier viery. Kto si je morbal do vesť. To je slovo Božie. A uruči môj sil kam by môžu. A modlitba lásky. A toto, keď sa budete hárať? Toto, keď budeš robiť každé ráno. Sám ti ju nosí pod ochranou do vesky. No to, že je klasik. No. Ti ju nosí teda kovrím do vesky. Tvoje srdce je vtedy pod ochranou Božou. A aj keď sotro bol tá veľ, co si mať si tým vývo? O inole manu všetko,
A čo je najcitlivejšie? Srdce človeka? A inke? A ešte? Sobili to nevieš, ale... Čo si myslíš? Čo si najcitlivý bol po... Týko doma už... To je žalka taká doma. Ten rel. Už je rel? Mozo? Kako? Na? Kýšľanie. Citlivá záležitosť, ty mala lezu. A puf. Máš zúra lez. Si udeš silnejšie hlavu, tak... Však žalka je možný sekundu. Človek môže zomrieť behom sekundy. Ten fakt je z vás, keď je trajíc, žalka ňu. Ty zlomíš ruku, tak ešte stále ideš ďalej. Pane, zlomuj, čas maj dur. Aj nohu, keď si zlomíš, ideš ďalej ešte. No chápe, zahodil te kudu. Boli to, ale zahodí sa to. Pane, stále, ty dala varíko puške, ja pašu tam pri pani. Varíko, dáš puške, ale je púr nevaríka. Keď niekto vystrelí do nohy niekomu. Puchám dá skudu. Zabolilo to. Kde, to sa zahodilo. Ale časom sa to zahodilo. Kde ty dala varíko z puške, ako šero. Ale keď niekto niekoho zastrelí do hlavy, alebo do srdca, ako to si problém. Už to je problém. A si kadala tu. Údu a trbúta len. Preto tieto dve veci musia byť chránené. Kde si prílba spasenia. No aj prílba spasenia. Co si kodol? A čo to znamená? A si prednebky a mali nádej, si tam mali kýdu. Preto som povedal, že naša nádej je v našom zmyšľaní, v našej mysli. Tu si tam mám deti vodi nádej. Ty musíš mať vo svojej mysli nádej. A kde si kodí prílba? To je tá prílba. Keď tu žanes. Že ty vieš. Že tu sám ste týme. Že si spasený. Ko Jezus ko ti zaspala pute. Že Ježiš za teba zaplatil. Ale tu nakúsaj, tak keď skančí. Že ty už nemusíš robiť nič. Ty rozkej ty moza dva stúkej vej. Tvoje spasenie prišlo ti zadarmo. Celý svoj trebu ste tie šačeské ľudí. Trebu treba tete zrobiť vrske. Čo potrebuješ robiť? Celý svoj život odozdať Bohu. Tá Boh je veľa peským ľudí. A Boh už bude konať. A tu či sám ti rokor kvôli tuke. Už ty nie si svoj. Patríš pre seba. Ale patríš už Bohu. A hneď keď tady nás pekali pôvod už mano, tak kolila Maroilo a Marogindo. Preto keď žijeme na tejto zemi, diabol nabá útočí na naše srdce a na naše zmyšľanie. Trbúta nám je pancier. Preto potrebujeme pancier a tú prílbu. Kopa ťala, koli si manca, ande je kýto katalesake, buď bajúraj bez echa, buď pa mali godi. Kto verí to má, to je so mnou najedno, že veľa hriechov prichádza cez našu mysel. Koli na raz bojište mysli. Dočítal knihu bojište mysli. Pani dieva, kina veľa tu nevie pravila finale. Čítajte si ju. Čačeš, aj dvier nerova, tu by nastaviť na samtelo, to bylo bárem učakeru pala to dali. Majerová je dobrá služobnička, veľké veci Boh koná skrze Ježišu. A hratiši nozy, kliču moc, pále dne ošita zo pre, kvarikon. Čo ten po Facebooku? Počúval som novú kázeň od nej. Jo, kde ti je. Majerovej. Aj, Boh by byla sa kady púči, ke Boh sa skanči. Ona rozprávala o tom, že ona nebola, ona bola ničím. Učitela skanči teda do les. Ona nedokázala nič dať Bohu. Znači, aká ničím by teda skanči? Ani teraz nedokážem dať Bohu nič. Žaň som je dal les. A viete, čo mu dávam? Mi dal les, môj. Ja mu dávam svoje ústa. Nie si do les komuň. Ja som Božie ústa. Tak nikde som byl tie krele do les komuň. A pozrite, čo dokáže Božie ústa vykonávať. Čiže nám tie dilabel? Nedokážem spievať. Potom, kam on tie dilabel? Chcela by som spievať, hovorí. Hlavne bude čítať. Ale nevie. Kam on sa dala kvôli lokado? Má to srdci. Naj hudobníčka. Nie je hudobníčka. Je to len môj môj si pevali sa do leske. Ale moje ústa sú pre niečo pre Boha. Milióny, milióny mám už šanci pár ľudí, pár ako kázni, sú do vôdu pár ľudí. Milióny ľudí sa menia skrze jej kázanie. Vieka našu naula čače z mojej ľudu, ktorý by vám rogi do pár ľudí. Ja keď ju počúvam, tak moja mysel sa mení a moje srdce sa opáva. Sáva to, ich žubli. Jak taká jedna žena Vidíte, ktorý od neho učí palate. Dokáže Boh skrze ňu takto pracovať. Vy ste to ľudia rezne učili do vesky. Dokáže zastaviť prácu Božiu. Všude buď pričo Moska, aj vodík ma nušaké. Najmýš to ju víte pričo. Počul som veľa kázni, kde hovoria ľudia, že nie je dobré žena by kázala. Ale môžem práve môj preň tuto šu nezakanáva, ako ty kez o videu. Bratia a sestri, a vy, ktorí pozeráte toto video. Nalimituli túle do ves. Nelimitujte Boha. Či by sa te tvrdíš proti odelu? Nikdy sa nedokážeš postaviť proti Bohu. Rodel je les. Hľadaj Boha. Kidav. Čítaj. Keď Biblia skýl, ty môžu, môže mať už sa môžu národu, sú veľa ste skávli, nej, keď číča nene vojvole do lesky. Biblia píše, že môj ľud hynie z nedostatku známosti. Návku dokáž šum dávali, kde kazetové sosky vojvole, ako nám tu žas aj prinesla. Nebuď taký, ktorý si počul na kazete niekde nejaké slovo a ty ideš a teraz o tom hovoríš. Budi vám aj kašu dávali svoje. A ty nás aj čina, čiže nás od dnes pomar môj. Veľa krát som niekde niečo počul, ja teraz toho vyhlasujem, ale nevieme, čo vyhlasujeme. Viem, ty nám tady tady dráma. Ja hovorím, že v tomto čase... Si tá veľa reformácia, vy máš Karlom.
musí byť obnova aj medzi Rómami. A to keď deláte? A to sa stane. Čiže nespadná ste? A vieš, skrze koho? Pa jde, kaj si ty, kdy nabude do vlesky. Skrze srdce, ktoré sú vydané Bohu. Ta odjela kaná veľpiska, aby hodilo vše. A teraz Boh si vyberá tých ľudí. Tu končo mne za kaná. Tí, ktorí teraz počúvaš. Až ja po cedečka si mňa. Tu končo mne keď zaješ mes. Tí, ktorí vidíš a počuješ. Odjel pa rúba ti dotrajú. Boh bude meniť tvoj život. Halleluja. Sako dneska nemusíte, ty nám ak je vaše 67 vlamaté. Každý deň, keď stávam, tak si hovorím, dobre časy mám pred sebou. Ale čo do dnes gelem predal? Za zlý deň som prešiel. Te naše dnes asi kam vama? Ale nové dni a dobré dni sú ešte predo mnou. A my treba nastala s optimistu, tak? My potrebujeme byť optimisti. Teraz tu kej. Pomôžte sa optimista, ale keď sa vytvári vrama. Jak mám byť optimista v takom ťažkom čase? A keď sa vytvárnejšie kríza. Také finančnej kríze. Súžal pred vám, kde trajo. Ktorá prechádza v mojom živote. A tu dnes máme tej kadete, že a sa mám, kde to hovorá, tu je masko. A ty mi len tak hovoríš, aby som sa tešil a bol radostný. Tu ty ler. Ty si sa zbláznil. Halleluja. Podiel tam ľudá z optimista. Boh chce, aby sme boli optimisti. Žený sa. Ty vieš jak? Keď žený sa, bolo pravo dobrý. Keď budeš vedieť, bratu a sestro. Ty budú hľadať do blesky, super na tuke. Čo ti slovo Božie hovorí? To aby sa optimista. Ty budeš optimista. A my vychádzame do Rímanov, o kto byš to v tom? Pozrieme sa do Rímanov 8.28. Jo. Vláši ti sa si, ak vám jete. Dobre, ty sú predané. Ale ja. Veže návke, a pa všetci karigodol sa si mas. Ja viem, že som bližšie k Bohu, jak som bol. Ale ja. Číhate a retunete sa na vaše karigodol? Necítite, že ste bližšie Bohu? Všaký čísam, ke úplne, ke sa odokonalivo. Možno nie si úplne tak dokonalý. Ty slušajš na vys. Ale čo, čo môžeš vidieť? Ty to palpa na 2, 2, 3, 4, 2. Pozri sa naspäť na svoj život 2-3 roky dozadu. Ja díka kanáka je sám. A pozri teraz, kde si. Vy tu kde sa ty kesať pe rove 50 a 2 verše. Pozri sa, aký pohľad si mal na 10 pred 2 rokmi. A na 2 verše 6. Alebo pred rokom. Sáty, keď sa s tebou ve. Jak si sa pozeral na peniaze? 50 sú neutrálne kangery. Na 10, ktoré sa dávajú do cirkvi. Na dnes hovoríka kristiánora. Ja hovorím dnes o ku kresťanom. A keď sa to dokáľa, pán dáme nekán. A koho toto boli, tak nech si zatvoria uši. Odiel pravú veľa má regidúra. Boh mení naše zmyšľanie. Má páše sa tady veste. Sme bližšie k nemu. A my páši vám tady vodil. My sme sa približili k Bohu. Gynadám do koho kurkoky. Pášu, pášu, máte. A my pašu upošať tu. Čítali sme minulý týždeň, že približ sa ku mne a ja sa približím k vám, hovorí Boh. Keď sa voľca aj to, že ste hľadali pašu, vás ktorý bodel. Prechádzame takým časom, aby sme sa približovali k Bohu. A odiel tenil. A Boh hovorí. Dá vás optimistúra. Aby sme boli optimisti. A nekaj je vráma. V tomto čase. A vieme, že tí, ktorí milujú Boha, všetko spolu pôsobí na dobré tí, ktorí sú povolaní podľa predúloženia. Predúloženia. No nie, keď som to hovoril do vlesky, čo tu slovo Bože hovorí? Neveľký prvokes. A vieme, že tí, ktorí milujú Boha, a že nás keď do lasoka mele de vles, všetko spolu pôsobí na dobre, sa sú a veľ si pomyštimo, ktorí sú povolaní podľa predloženia. Sa veľa speská bol de lavri. Inká ma kudu sa teda zetru. Ešte predtým, než spolil zem. Tak na to dogi na vies, aj chcem ho zamyslieť, to tak dala vôbby. Keď toto čítaj a trošku sa zamyslíš nad týmito slovami. Sáme ti ka vrán, taká dobrá letvinie. Čo ti z tohto vychádza? Sáso a veľpe ti dotrajo. Všetko, čo prichádza na tvoj život. Váva vše, vá čore. Buď dobre alebo zlé. Vá pokušenia. Alebo pokušenie. Vá bezeh. Alebo hriech. Sáso hodí sa veľpe ti dotrajo. Všetko, čo prichádza na tvoj život. Kde prinal sa? Tu hovorí všetko. Počítaj ta zjednutí, keď odel naj, odel čiteľ duša. Boh nerobí chyby, on nepovedal tu len jednu vec. Počítaj do dušane, keď si vorba, ale sú pomeni táspe. Neurobil chybu v slove, on sa tu nepomenil. Utenil sasu a veľký ti najprv rotrajo. On tu hovorí, všetko, čo prichádza na tvoj aj na môj život, si tu by pomyšlimo. Je ti, pôsobí ti to na dobre. Halleluja. Radujem na sa rád, kado. Radujeme sa z toho. Kado sa, že spredal si pomyšlimo. Tým, čím prechádzame, je to na dobre. Halleluja, odtiaľa, co si ťa robí, tu daj Ríma. Boh učí aj teba, aj mňa niečo. Halleluja. OK, kto sa zmá, kde som te skával? Že toto som mal na dnešný deň čo ukázať. Keď opačam osi a dá má rohilo.
že viera sa nachádza v našom srdci. To je nádej, hop, sen do margido. A nádej sa nachádza v našej mysli. Halleluja. Rozdiel medzi tým je to, aby si vedel, že keď sa modlíš, tak keď sa modlíš, vo viere, šašo, môže sa ti to stať hneď. Vidia. Hneď. A kána. Teraz. Kvalký tmeliek story, sú keď ti vlastne cino príbehu. Môžem povedať ešte jeden krátky príbeh, čo sa stalo. Frederico Princovské. Frederico Princovské. Ušávam na ľudia. Prince. Frederico Prince. Princovi. Frederico Prince, Frederic story, pán proste. Frederico Prince povedal jeden príbeh o sebe. Keď lázam do Egypt. Že bol v Egypte. Tak, sázam do hotely 3 dní. A býval v hoteli 3 dní. Tak, zlova späť, keď fremdu sa mi dal vyteň kenko tejto výletu na Matary. A svojim kamarátom išli von na výlety a tak pozerať sa po Egypte. A kdy kladá pokole mám všetko, co to vedne papučí, co posledné papučí? A videli ste už tých ľudí, čo utierajú, čo lešťa boty na uliciach. Poďte nás, keď idete na sanázam do toho stredozemské, kde podľa v kvôru, ako dva krajúra, on povedal, keď si ešte nebol v tých krajoch, že musíte hľadať tedy kes, co ste dotierali vo Manušajle. Potrebuješ ísť a pozrieť, akí sú tí ľudia dotierali. Tak podľa Manuša, te fresa len gená, on mi vypeli kodo jo. Bo tí ľudia, keď im povieš nie, že nech ti neutierajú, nech ti nerešťa, bo to oni si myslia, že hovoríš áno. Bo čiže nie sú iná. Oni nevedia, nepoznajú to slovo. To je no, skôr znáka, že je ona vena, bo opäť zorko sa tebe. Oni aj tak prídu a nasilí ti začnú. Tak tu čo zorko sa tebe učí sa, vládka mi zvládna. Ty to potom za to musíš zaujímať. Vyskúňa tebe, ale perfektne, papuča. A vyrešťa ti veľmi dobré boty. Aj 3 dní si pre nás tie zbaví pele, tak tí kotele ši na zle. A 3 dní sa ich nedokázali zbaviť, vždy ich tam tí ľudia čakali, ktorí lešťa boty. Teleskou barato, tak a nažal tie reje, štátu dnes. No a štúty deň išli dole zase do mesta. Aj, teda sme skažte zumovali sa, ale. Hovorí, počkaj, vyskúšam niečo nové. Preto tedy hľadete 13 a 13 po 7 hľúčile na Adama Dvorba. Im keď povieme, aby nám neutierali boty, oni to neprijmú. A 13 je tehára, tabe. Tabe tehára, vás sa tučiteľná. Povieme im, že keď prídeme zajeta, že potom nech nám utrú boty. A žanom, Pavli, ktorý sa urobil na 16. A ty už utekali k tomu, aby utierli boty. Avrio, Avrio. On sa kudy vorba, kade je vore egyptská neko, čiže nás v Európe kudy. Avrio. Tak kudo si ho zajtra. Tehara. A on na nich kričal z ďalky, že Avrio, že zajtra. Ty klepe prede? OK. Príde prebegli. A oni sa pozrieť na seba, tak ich nechal. Dobro, šantek, leta. My sa tešili a odišli. A kde sa zje podobenstvo, nekado? A v tomto sa nachádza jedno podobenstvo. Od už mám, kde keď odesť je učí. Ďalo takto pracuje. Tehára. Zajtra. Nádžis. Nie dnes. Tehára. Zajtra. Tehára bol sa z toho. Zajtra budem zdraviť. Tehára odelila malý. Zajtra ma Boh vyťahne. Co tu, že nesúhala Tehára? Ale čo ty vieš, čo bude zajtra? Že nesúhala do... Vieš, čo hovorí Boh? Keď upáče mos, poskytí mosi a dnes. Že spasenie je na dnes. A vedi na zike 2. Korintianom 6.2. Prečítajme si ešte 2. Korintianom 6.2. Kanak si kavalko do čače zopáča mos, si a dnes. Teraz chcem ukázať to, že viera je na dnes. Ale už mám uprenil tehár. Ale diabol hovorí, že je to na zajtra. A šiel vtedy, keď ma zarazadovali sos. Stalo sa ti niekedy, že keď si bol v nejakej situácii, v ťažkej nejaké, mal si problém s niečím. A teda ma aj odelila Mauri. A si povedal, ale Boh ma z toho potom vyťahne. Čiem ráno ste keď nás vedel? V jaký čas tým si musel prejsť, kým sa to stalo? Kadu ten ľud už má na tavári godí. Toto robí diabol našej mysli. Keď ma aj si cajto, ma ťa hara. Že ešte je čas, zajtra to spravím. Kanak si páča, nech ma ťa hara. Kanak si tu páča, nech ho je lo. Teraz je pokoj v svojom srdci, teraz nechaj tak. Mieža na to máte. Mieža na to památe. Ja to viem za seba, nehovorím to na nikoho inom. Budivar, prídeľo s majky, odeľo na malý, odeľo tie kamela, odeľo na malé sekundu. A veľa krát som aj ja hovoril, že keď Boh bude chce, tak veľa sekundy ma z toho vyťahne. Odeľ kamel? Boh chce. Ale kamel si tu. Ale chceš aj ty? Čo je späť, Kado? Vieš o tom. A my budivar vali sú činači kamáza, ty nás kamáz. Že my veľakrát ani niečo nechceme, len to povieme, že to chceme. Mu jesať a Marie Blesa kančí. Len ústavy povieme, že to chceme, ale srdcom nechceme.
U ti veľkom osnovu kavarsovský bujčan by bol trajov. Veľakrát som chcel zanechať nejaké veci vo svojom živote. A ten nos ma javla v rámo, a to veľa ma oblíka takáto. A hovoril som, že bude čas a Boh ma z toho vyťahne. A si te peľa chybre som násu, to šaril ma otočo, či zavrko. A muselo sa stať niečo zlé, aby mu Boh naozaj z toho vyťahol. A nemusia aj vytúky a kanáte peľpe, keď sa ho tu teda šizme gavila, ako to nás ulimo. A nemusí sa aj tebe stať taká vec, aby si čakal, kým to zlé príde. Ty chcel ten okate, lebo hovorí, v príhodný čas som ťa počul a dnes spas, a v deň spasenia som ti pomohol. Hľa teraz je čas práve príhodný, hľa teraz deň spasenia. Od jeho trajel mýdik a dnes a kanáka. Boh žije vždy dnes, dnes a teraz. U tebe a kanáka? Boh je teraz. U teba raz sme hovorili, že to star, týmto zostar a dnes sa nedívali. Je piesňa, že dnes, dnes. Tak to je prvé nozmanky, ja som deptel, keď ťa na Mirian Sasky, že vás bol pakaká a dnes sa druhé vlamenky. Vždy, keď dáme do piesne, ako do textu, slovo adies, tak vždy to vychádza. A to je taký dielár, keď sa hovorí adies. V každej piesni nájdeš slovo adies. Keď udiel trajil adies. Lebo Boh žije na dnes. Práve toto je hovorba. Keď Boh, slovo prichádza k tebe. A to tu trestí lojlo. Ty otváraš pre ňu svoje srdce. Kde ho teda dnes pesky púčiť? Boh koná dnes svoju prácu. Či to je volala tehára? Nebude ju robiť zajtra. Je čia ťa rozpána teraz je pastor, a kde si ju tiež spätru musel dnes keď na lešiť tehára, na žuker tehára? Ja som nerozumel tomu, keď pastori hovorili, že nerozumel tomu, keď pastori hovorili, že dnes, dnes je čas, nečakaj na zajtra. Odelka mlčia teza kána, kad i vrama kána šunes, te volta resky dotrajú. Boh chce práve teraz, dnes, tento čas, keď počuješ, aby si napravil svoj život. Takže kato si kao ľudí, keď vyopáčam, on sa si nedá malo ilo. Tu ukazuje, že je viera, ktorá je v našom srdci. Kamar páčam, on si ho del? Bo naša viera je Boh. Kamar páčam, on si je kanak. A naša viera je na teraz. Halleluja. A my dnes, keď tu verse, ktoré máme, pak končí. Čiže dva verše a skončíme. To by si ti onkada mohlo dať. Teraz malo šarbo šarbo, končil, končil, kaj paležas. Jo. Jo, co? Marek 11.24. Marek, to šuje, byš ta štát. Marek 11.24. Preto vám hovorím, všetko za čokoľvek modliať sa prosíte, verte, že dostanete a bude vám dané. Halleluja. A da sa zhodi tu ľudí sa. Za čokoľvek sa budeš modliť. A da sa zhodi tu ľudí sa. Za čokoľvek sa budeš modliť. Páča. Ver. Počítanú pre ľudí. On nehovorí len sa modli. Taj, odhodila ty kodu. A že Boh ti to dá. Ty na páčas a čiáš ho aby končí. Keď tomu nehovoríš, tak sa nič neude. A keď na páčas. A keď veríš. Kodu si prítomný čas. To je to prítomný čas. Kodu kredil pre kána. To sa deje teraz. Tu ľudíš a páčas a šo kredoke. Ty sa modlíš, veríš, tak sa to deje. Halleluja. Židom 4.3. Židom 4.3. Lebo vchádzame do odpočinku my, ktorí sme uverili, ako povedal, takže som prisahal vo svojom nebe, že nevojdu do môjho odpočinku, hoci sú diela učinené od založenia sveta. Lebo vchádzame do odpočinku my, ktorí sme uverili. Židom 4.3. 4.3. Kto si tam dokáva? Tu páčas. To je to, keď ty veríš. Tu žasám, kde je páča. Ty ideš v pokoji. Ty si tu páča, možno nie ti rojlo. Lebo ty máš vieru vo svojom srdci. Da sa vám odkoľvek sa to vy nadám, keď tu, a da sa hodí ľudí sa aj páča sa ašlo opäť tu, keď? Tak sme prečítali, že za čokoľvek sa budeš modliť a budeš vedieť, že sa to stane. A tu či a rese sa to páča. Ty prichádzaš do toho odpočinku. Kaj by vystúpi toho tých ísť? Kde si odpočíneš. A teraz devo. Povieš Bože. Na istúke. Ďakujem. Si kudy páča. To je ten pokoj odpočinok. Kudy lása by páča, kde? Tí, ktorí verili, uverili. Halleluja. Kanáte kráľ zhrnutie. Opáča moc a je nádej. Takže zhrnutie spravíme viera a nádej. Keď tá niekedy nebúči. Spolupracujú. Kde si máš kráľ ten different. Ale jeden z nimi rozdiel. Opáča moc a veľa daj lota je nádej si na tom argido. Viera prichádza zo srdca a nádej prichádza z mysle. Opáča moc si a kanák. Viera je na teraz. Opa si a kedy bol týko do kanáka. Opáča moc. Keď ty veríš. Kde je nádej si, kde sa to vlúta veľa. Ale nádej je to, čo ešte má prísť. Halleluja. Aj to volá Mario Gindo,
Tamara Junta, veľte da kovori bledo vesku. A naše srdce, naša mysle má byť pod ochranou Božou. Ale že odvete sú čo okne pravo tie nebo. Poďme vás požíme, bratia, sestri. Poďme šťa, že keď sa raz bledo vesky. Poďme sa postaviť a pomodliť sa, podakovať Bohu. Pane Ježišu, ťa chvála mi všim dnešný deň na tomto mieste. Ďakujeme ti naozaj za všetko, čo robíš v našich životoch, Pane môj. Aj tak prosím naozaj, Pane môj, daj nám takú vieru, Pane môj, aby naozaj mohli veriť takým spôsobom, že sa to bude diať v skutočnosti, Pane môj. Aby keď sa budeme modliť za ľudí, budeme kladať ruky na chorých, aby sa to v tom momente nezačalo diať, aby ľudia boli uzdravení. Všetko nech sa deje na tvoju slavu. My chceme, aby sa diali zázraky na tomto mieste, aby si ty mohol byť oslavený, Pane môj. Aby ľudia neodchádzali tak, akí prichádzajú na tomto mieste, Pane môj. My veríme, že keď sa to bude diať teraz, Pane môj. A my máme nádej, že ty si Boh, ktorý prídeš naspäť, Pane môj. My sa spoliehame na teba, Syn Dávidov. Spoliehame sa na teba, Král kráľov a Pán pánov. A my ti dôverujeme, Ježišu. Ja ťa prosím ešte raz, Pane môj, naozaj o to, aby si vytvoril nás tú túžbu viac ťa hľadať, Pane môj. Duchu Svätý, neopusti naše životy. Ja viem, že ty si Boh, ktorý nás neopúšťaš. A keď niečo robíme zle, tak nám ukazujú, že to nie je dobre. Ukáž nám, ako z toho môžeme ísť. My toto prosíme, Ježišu. Ja viem, že je čas, kedy nás učíš, Pane môj. A my sa chceme učiť, Ježišu. My sa chceme učiť, Duchu Svätý. My chceme ísť s tebou dopredu. My sa chceme približiť viac tebe, Otče, ktorý si v nebesiach. Tebe patrí sláva. A nech tvoj pokoj zostáva v našich životoch a v našich rodinách. Amen. Amen. Amen.